štáte nefungujú základné veci. Rezorty ako zdravotníctvo, školstvo, ktoré sa týka nás všetkých. Každý človek v tomto štáte prejde týmito dvoma rezortmi, potrebuje sa vzdelávať a potrebuje byť zdravý, aby mohol nejak šťastne, spokojne žiť. A školstvo momentálne je niečo ako keby krachujúca inštitúcia alebo krachujúci rezort, ktorý momentálne nemá na pomôcky. Potrebujete od učiteľov, aby pýtali od rodičov žiakov, aby dokázali pokryť niektoré materiálne požiadavky. Taktiež platy, to je jedna vec. Napríklad v Bratislave s platou sa ťažko dá vyžiť a ťažko sa dá nejakým spôsobom bývať. Napriek tomu, že som dospelý človek, nie ja podporujem svojich rodičov, ale moji rodičia musia podporovať mňa a občas aj školu. Takže sme tu preto, aby sa situácia zlepšila, aby do školstva išlo viac peňazí, taktiež aby inštitúcie, ktoré v školstve vyciciavajú peniaze, v podstate buď zanikli, alebo aspoň boli obmedzené, aby nešli peniaze tam, kde ich vlastne netreba, ale tam, kam ich treba. A vy ste z Bratislavy? Z Bratislavy. A vaša škola je zatvorená teraz počas štrajku? Viete čo, ostalo tam pár učiteľov s viacerými dôvodmi, zhruba 4 až 5, ktorých síce im rozumieme, aj tým dôvodom. Na druhú stranu prevažná väčšina učiteľov prišla tu. Fungujeme s obmedzeným režimom. Zapojili sme sa preto, aby sme zlepšili postavenie učiteľov na Slovensku. Vaša škola v Nových Zámkoch zatvorila brány, alebo... Zatvorila brány. A koľko sa tam zapojili do štrajku? Všetci učitelia? Väčšina. A často sa teda hovorí, aj tuto dvíhali učitelia ruky, že si kupujú z vlastných prostriedkov pomocky do školy, majú 2 práce. Je to aj váš prípad? Moje to nie je. Nemám 3 práce. 3 práce máte? A neviem teda, že či vám je to nepríjemné. Poviete, ako ste na tom finančne, koľko zarábate? V škole? V škole. 630 čistom. Po koľkých rokoch praxe? 21. A čo učíte, aký predmet? Telesnú výchovu. Ja som odborný pracovník, nie som učiteľka, a takže zastupujem trochu aj odborných pracovníkov. Som tu preto, lebo som v školstve 25 rokov a za tých 25 rokov sa skutočne tie podstatné veci vôbec nezmenili. Som tu preto, lebo mám taký plat, aký mám. Som tu kvôli kreditom, ktoré nás odborných pracovníkov ale úplne odpísali. Takže to sú také tie dôležité. Keď hovoríte, že ste odborná pracovníčka, poviete, kde pracujete? Čo robíte konkrétne? Pracujem v Martine v základnej škole ako špeciálny pedagóg školský. A vaša škola zatvorila brány? Áno, naša škola zatvorila celé brány. Všetci sa pridali. Neviem, či je to pre vás nepríjemné. Poviete aj, koľko máte ten príjem? Koľko to je? Ja poviem vám kľudne, koľko mám príjem po tých 25 rokoch s tým, že mám 60 kreditov, mám spravenú prvú atestáciu, ktorú som však neráta, lebo ju mám spravenú ako učiteľ a pôsobím teraz ako odborný pracovník, takže to nám nezarátali. Mám v čistom okolo 720, 730 podľa toho, aký je dlhý mesiac, a v druhom tých 940 asi. A to mnohí dvíhali ruky, že majú popri zamestnaní v škole aj nejakú inú prácu. Je to aj váš prípad? V podstate nemám takú pravidelnú prácu, ale publikujem v tej školskej oblasti nejaké veci, takže je to taký druhý príjem. A čo hovoríte na kritiku, že učitelia nemali prísť so štrajkom takto tesne pred voľbami, že mali počkať? Tak ako odznelo, dokedy máme čakať. Ja si myslím, že už nie je dokedy čakať.